V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Pán, Boh, mi dal jazyk učeníka, aby som vedel milým slovom posilniť unaveného. Každé ráno prebúdza môj sluch, aby som počúval ako učeník. Pán, Boh, mi otvoril ucho. A ja som neodporoval, nazad som neustúpil. Svoj chrbát som nastavil tým, čo bili, a svoje líca tým, čo trhali. Tvár som si nezakryl pred potupou a slinou. Pán, Boh, mi pomáha, preto nebudem zahambený. On zatvrdil moju tvár sťa kremeň a viem, že sa nezahambím. Počuli sme Božie slovo. Bože môj, Bože môj, prečo si ma opustil? Bože môj, Bože môj, prečo si ma opustil? Vysmievajú sa mi všetci, čo ma vidia. Vykrúcajú ústa, kývajú hlavou. Úfal v Pána, nech ho vyslobodí, nech ho zachráni, ak ho má rád. Bože môj, Bože môj, prečo si ma obkľúčuje ma svorka psov, obstupuje ma tlupa zlosinov, prebodli mi ruky a nohy, môžem si spočítať všetky svoje kosti. Bože môj, Bože môj, prečo si ma opustil? Delia si moje šaty a o môj odev hádžu hlos. Ale ty, Pane, nevzdialuj sa odo mňa. Ty moja sila, ponáhľaj sa mi na pomoc. Bože môj, Bože môj, prečo si ma opustil? Tvoje meno chcem zvestovať svojim bratom a uprostred zhromaštenia chcem ťa velebiť. Chválite Pána vy, ktorý sa ho bojíte. Oslavujte ho všetci Jakubovi potomci. Nech majú pred ním bázeň všetky pokolenia Izraelove. Bože môj, Bože môj, prečo si ma opustil? Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Filipanom. Ježiš Kristus, hoci má božskú prirodzenosť, nepridržal sa svojej rovnosti s Bohom, ale zriekol sa seba samého. Vzal si prirodzenosť sluhu, stal sa podobný ľuďom a podľa vonkajšieho zjavu bol pokladaný za človeka. Uponížil sa, stal sa poslušným až na smrť.
až na smrť na kríži. Preto ho Boh nad všetko povýšil a dal mu meno, ktoré je nad každé iné meno, aby sa na meno Ježiš zohlo každé koleno v nebi, na zemi i v podsvetí a aby každý jazyk vyznával: Ježiš Kristus je Pán, na slávu Boha Otca. Počuli sme Božie slovo. Chvála ti, Kriste, kráľ večnej slávy. Chvála ti, Kriste, kráľ večnej slávy. Kristus sa stal pre nás poslušným až na smrť. Až na smrť na kríži. Preto ho Boh nad všetko povýšil a dal mu meno, ktoré je nad každé iné meno. Chvála ti, Kriste, kráľ večnej slávy. Umučenie nášho Pána Ježiša Krista podľa Matúša. Jeden z dvanástich, volal sa Judáš Iškariotský, odišiel k veľkňazom a vyzvedal sa: Čo mi dáte, a ja vám ho vydám? Oni mu určili 30 strieborných a od tej chvíle hľadal príležitosť vydať ho. V prvý deň sviatkov nekvasených chlebov prišli k Ježišovi učeníci a pýtali sa ho: Kde ti máme pripraviť veľkonočnú večeru? On povedal: Choďte do mesta k istému človekovi a povedzte mu: Učiteľ odkazuje, môj čas je blízko. U teba budem jesť so svojimi učeníkmi veľkonočného baránka. Učeníci urobili, ako im Ježiš rozkázal, a pripravili veľkonočného baránka. Keď sa zvečerilo, zasadol s dvanástimi za stôl a keď jedli, povedal: Veru, hovorím vám, jeden z vás ma zradí. Veľmi osmutneli a začali sa ho jeden po druhom vypytovať: Som to ja, Pane? On odpovedal: Kto so mnou namáča ruku v mise, ten ma zradí. Syn človeka síce ide, ako je o ňom napísané, ale beda človekovi, ktorý zrádza syna človeka. Pre toho človeka by bolo lepšie, keby sa nebol narodil. A jeho zradca Judáš sa ho pýtal: Som to azda ja, rabi? Odpovedal mu: Sám si to povedal. Pri večeri vzal Ježiš chlieb a dobrorečil
lámal ho a dával učeníkom ho hovoriac. Vezmite a jedzte, toto je moje telo. Potom vzal kalich, vzdával vďaky a dal im ho hovoriac. Píte z neho všetci, toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za všetkých na odpustenie hriechov. Hovorím vám, odteraz už nebudem piť z tohoto plodu viniča až do dňa, keď ho budem piť s vami nový v kráľovstve svojho Otca. Potom zaspievali chválospev a vyšli na Olivovú horu. Vtedy im Ježiš povedal: Vy všetci tejto noci odpadnete odo mňa, lebo je napísané, udriem pastiera a stádo oviec sa rozprchne. Ale keď vstanem z mŕtvych, predídem vás do Galiléji. Peter mu povedal: Aj keby všetci odpadli od teba, ja nikdy neodpadnem. Ježiš mu odvetil: Veru hovorím ti, tejto noci skôr, ako kohút zaspieva, tri razy ma zaprieš. Peter mu povedal: Aj keby som mal umrieť s tebou, nezapriem ťa. Podobne hovorili aj ostatní učeníci. Tu Ježiš prišiel s nimi na pozemok, ktorý sa volá Getsemani, a povedal učeníkom: Sadnite si tu, kým odídem tamto a pomodlím sa. Vzal so sebou Petra a obok Zebedejových synov i doľahli naňho smútok a úzkosť. Vtedy im povedal: Moja duša je smutná až na smrť. Ostaňte tu a bdejte so mnou. Trochu pohody šiel, padol na tvár a modlil sa: Otče môj, ak je možné, nech ma minie tento kalich, no nie ako ja chcem, ale ako ty. Keď sa vrátil k učeníkom, našiel ich spať i povedal Petrovi: To ste nemohli ani hodinu bdieť so mnou. Bdejte a modlite sa, aby ste neprišli do pokušenia. Duch je síce ochotný, ale telo slabé. Znova odišiel a modlil sa:
Otče môj, ak ma tento kalich nemôže minúť a musím ho piť, nech sa stane tvoja vôľa. A keď sa vrátil, zasa ich našiel spať. Oči sa im zatvárali od únavy. Nechal ich, znova sa vzdialil a tretí raz sa modlil tými istými slovami. Potom prišiel k učeníkom a povedal im: Teraz už spíte a odpočívajte. Hľa, prišla hodina, Syna človeka už vydávajú do rúk hriešnikov. Vstaňte, poďme, pozrite, môj zradca sa priblížil. A kým ešte hovoril, prišiel Judáš, jeden z dvanástich, a s ním veľký zástup s mečmi akými, ktorí poslali veľkňazi a starší ľudu. Jeho zradca im dal znamenie. Koho pobuskám, to je on, toho chyťte. A hneď pristúpil k Ježišovi a povedal: Buď pozdravený, rabi. A poboskal ho. Ježiš mu povedal: Priateľu, na čo si prišiel? Vtedy pristúpili, položili na Ježiša ruky a zajali ho. Tu jeden z tých, čo boli s Ježišom, vystrel ruku, vytasil meč, zasiahol ním veľkňazovho sluhu a odťal mu ucho. Ježiš mu povedal: Daj svoj meč na jeho miesto, lebo všetci, čo sa chytajú meča, mečom zahynú. Alebo si myslíš, že by som nemohol poprosiť svojho otca a on by mi hneď poslal viac ako 12 plukov anielov? Ale ako by sa potom splnilo písmo, že to má byť takto. V tú hodinu povedal Ježiš zástupom: Vyšli ste s mečmi akými ako na zločinca, aby ste ma zajali. Deň čo deň som sedával a učil v chráme a nezajali ste ma. Toto všetko sa stalo, aby sa splnili písma prorokov. Vtedy ho všetci učeníci opustili a rozutekali sa. Tí, čo Ježiša zajali, odviedli ho k veľkňazovi Kajfášovi, kde sa zhromaždili zákonníci a starší. Peter šiel zďaleka za ním až do veľkňazovho dvora. Vošiel dnu a sadol si k sluhom, chcel vidieť, ako sa to skončí. Veľkňazi a celá veľrada zháňali krivé svedectvo proti Ježišovi, aby ho mohli odsúdiť na smrť, ale nenašli, hoci vystúpilo mnoho falošných svedkov. Napokon prišli dvaja a hovorili: Tento povedal,
môžem zboriť Boží chrám a o 3 dni ho postaviť. Tu vstal veľkňaz a spýtal sa ho. Nič neodpovieš, čo títo svedčia proti tebe. Ale Ježiš mlčal, veľkňaz mu povedal. Zaprisahám ťa na živého Boha, aby si nám povedal, či si Mesiáš Boží syn. Ježiš mu odvetil. Sám si to povedal, ale hovorím vám, odteraz uvidíte syna človeka sedieť po pravici moci a prichádzať na nebeských oblakoch. Vtedy si veľkňaz roztrhol rúcho a povedal. Rúhal sa, na čo ešte potrebujeme svedkov? Sami ste teraz počuli rúhanie. Čo na to poviete? Oni odpovedali. Hoden je smrti. Potom upluli do tváre a bili ho pesťami, iní ho zauškovali a hovorili. Prorokuj nám, Mesiáš, hádaj, kto ťa udrel. Peter sedel vonku na nádvorí. Prišla k nemu ktorá si služka a povedala. Aj ty si bol s Ježišom Galilejským. Ale on pred všetkými zaprel. Neviem, čo hovoríš. Keď vyšiel k bráne, videla ho iná a povedala tým, čo tam boli. Tento bol s Ježišom Nazareckým. On znova zaprel s prísahou. Nepoznám toho človeka. O chvíľku pristúpili tí, čo tam stáli, a povedali Petrovi. Veru, aj ty si z nich, veď aj tvoja reč ťa prezrádza. Vtedy sa začal zaklínať a prisahať. Nepoznám toho človeka. A v tom zaspieval kohút. Tu sa Peter rozpamätal na slovo, ktorému bol povedal Ježiš. Skôr ako kohút zaspieva, 3 razy ma zahaprieš. Vyšiel von a horko sa rozplakal. Keď sa rozhodnilo, veľkňazi a starší ľudu sa uznesli, že Ježiša vydajú na smrť. Pre toho spútaného odviedli a odovzdali vladárovi Pilátovi. Keď zradca Judáš videl, že Ježiša odsúdili, ľútosťou pohnutý vrátil 30 strieborných veľkňazom a starším so slovami. Zhrešil som, lebo som zradil nevinnú krv. Ale oni odvetili. Čo nás do toho, to je tvoja vec. On odhodil strieborné peniaze v chráme a odišiel a potom sa šiel obesiť. Veľkňazi vzali peniaze a povedali. Neslobodno ich dať do chrámovej pokladnice, lebo je to cena krvi. Dohodli sa teda a kúpili za ne hrnčiarovo pole na pochovávanie cudzincov. Preto sa to pole až do dnešného dňa volá pole krvi. Vtedy sa splnilo, čo povedal prorok Jeremiáš. Vzali 30 strieborných cenu toho, ktorého takto ocenili synovia Izraela a dali ich za hrnčiarovo pole, ako im prikázal Pán. Keď Ježiš stál pred vladárom, vladár sa ho spýtal. Si židovský kráľ? Ježiš odpovedal.
sám to hovoríš. A keď na ňo veľkňazi a starší žalovali, nič neodpovedal. Vtedy sa ho Pilát opýtal. Nepočuješ, čo všetko proti tebe svedčia? Ale on mu neodpovedal ani na jediné slovo, takže sa vladár veľmi čudoval. Na sviatky vladár prepúšťal zástupu jedného väzňa, ktorého si žiadali. Mali vtedy povestného väzňa, ktorý sa volal Barabáš. Keď sa zhromaždili, Pilát im povedal. Koho vám mám prepustiť? Barabáša alebo Ježiša, ktorý sa volá Mesiáš? Lebo vedel, že ho vydali zo závisti. Keď sedel na súdnej stolici, odkázala mu jeho manželka. Nemaj nič s tým spravodlivým, lebo som dnes vo sne veľa vytrpela pre neho. Veľkňazi a starší nahovorili zástupy, aby si žiadali Barabáša a Ježiša zahubili. Vladár sa ich opýtal. Ktorého z týchto dvoch si žiadate prepustiť? Oni zvolali Barabáša. Pilát im povedal. Čo mám teda urobiť s Ježišom, ktorý sa volá Mesiáš? A všetci volali. Ukrižovať ho. On vravel. A čo zle urobil? Ale oni tým väčšmi kričali. Ukrižovať ho. Keď Pilát videl, že nič nedosiahne, baže pobúrenie ešte vzrastá, vzal vodu, umyl si pred zástupom ruky a vyhlásil. Ja nemám vinu na krvi tohoto človeka, to je vaša vec. A všetok ľud odpovedal. Jeho krv na nás a na naše deti. Vtedy im prepustil Barabáša, Ježiša však dal zbičovať a vydal ho, aby ho ukrižovali. Vladárovi vojaci vzali Ježiša do vládnej budovy a zhromaždili k nemu celú kohortu. Vyzliekli ho a odeli do šarlatového plášťa, strňa upletli korunu a položili mu ju na hlavu. Do pravej ruky mu dali trstinu, padali pred ním na kolená a posmievali sa mu. Buď pozdravený, židovský kráľ. Pluli na ňo, brali mu trstinu a bili ho po hlave. Keď sa mu naposmievali, vyzliekli ho z plášťa a obliekli mu jeho šaty. Potom ho vyviedli, aby ho ukrižovali. Ako vychádzali, stretli človeka z Cyrény menom Šimona, toho prinútili, aby mu niesol kríž. Tak prišli na miesto, ktoré sa volá Golgota, čo znamená lehebka. Dali mu piť víno zmiešané so žlčou, ale keď ho ochutnal, nechcel piť. Keď ho ukrižovali, hodili los a rozdelili si jeho šaty. Potom si posadali a strážili ho. Nad hlavu mu dali nápis s označením jeho viny. Toto je Ježiš, židovský kráľ. Vedno s ním ukrižovali aj dvoch zločincov, jedného zprava, druhého zľava. A tí, čo šli okolo, rúhali sa mu, potriasali hlavami a vraveli. Ty, čo zboríš chrám a za tri dni ho znova postavíš, zachráň sám seba,
ak si Boží syn, zostup z kríža. Podobne sa mu posmievali aj veľkňazi so zákonníkmi a staršími. Iných zachraňoval, sám seba nemôže zachrániť. Je kráľom Izraela, nech teraz zostúpi z kríža a uveríme v neho. Spoliehal sa na Boha, nech ho teraz vyslobodí, ako má rád. Veď povedal, som Boží syn. Takisto ho tupili aj zločinci, čo boli s ním ukrižovaní. Od 12. hodiny nastala tma po celej zemi, až do 3. hodiny popoludní. Okolo 3. hodiny zvolal Ježiš mocným hlasom. Eli, Eli, lema sabachthani. Čo znamená? Bože môj, Bože môj, prečo si ma opustil? Keď to počuli niektorí z tých, čo tam stáli, vraveli, volá Eliáša. Jeden z nich hneď odbehol, vzal špongiu, naplnil ju octom, nastokol na trstinu a dával mu piť. Ale ostatní hovorili, počkaj, nech uvidíme, či ho Eliáš príde vyslobodiť. Ježiš však znova zvolal mocným hlasom a vydýchol dušu. A hľa, chrámová opona sa roztrhla vo dvoje, od vrchu až do spodku. Zem sa triasla a skaly sa pukali. Otvorili sa hroby a mnohé tela zosnulých svätých stali z mŕtvych. Vyšli z hrobov a po jeho vzkriesení prišli do svätého mesta a ukázali sa mnohým. Keď stotník a tí, čo s ním strážili Ježiša, videli zemetrasenie a všetko, čo sa deje, veľmi sa naľakali a hovorili, on bol naozaj Boží syn. Boli tam a zobďaleč sa pozerali mnohé ženy, ktoré sprevádzali Ježiša z Galilei a posluhovali mu. Medzi nimi bola Mária Magdaléna, Mária Jakubová a Jozefová matka a matka Zebedejových synov. Keď sa zvečerilo, prišiel zámožný človek z Arimatei menom Jozef, ktorý bol tiež Ježišovým učeníkom. Zašiel k Pilátovi a poprosil o Ježišovo telo. Pilát rozkázal, aby mu ho dali. Jozef vzal telo, zavinul ho do čistého plátna a uložil do svojho nového hrobu, ktorý si vytesal do skaly. Ku vchodu do hrobu privalil veľký kameň a odišiel. Bola tam Mária Magdaléna a iná Mária a sedeli oproti hrobu. Na druhý deň, ktorý bol po prípravnom dni, zhromaždili sa veľkňazi a farizei k Pilátovi a hovorili, Pane, spomenuli sme si, že ten zvodca ešte kým žil povedal, po troch dňoch vstanem z mŕtvych. Rozkáž teda strážiť hrob až do 3. dňa, aby jazda neprišli jeho učeníci a neukradli ho a nepovedali ľudu, vstal z mŕtvych. A ostatné klamstvo by bolo horšie ako prvé. Pilát im povedal,
Máte stráž, choďte a strážte, ako viete. Oni šli a hrob zabezpečili, zapečatili kameň a postavili stráž.